vítaj v našom štúdiu. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Ahoj, my sme veľmi radi, aj keď teda musím povedať, že pre množstvo našich čitateľov a divákov je možno tvoja tvár doposiaľ nepoznaná, tak ako by si sa predstavila? Volám sa teda Moňa Prole, narodila som sa v Bosne a Hercegovine, vtedy vlastne v bývalej Juhoslávii a keď som mala 11 rokov, prišla som aj s rodičmi bývať na Slovensku, lebo vtedy bola občianska vojna v Juhoslávii. Mm-hmm. Ale vzhľadom na to, že už väčšinu života som na Slovensku, tak ja si hovorím, že som hrdá Slovenka. Mm-hmm. A prečo práve Slovensko? Otec mal ešte predtým akože nejaké pracovné cesty sem a nejaké známosti, takže otec vlastne vybral túto krajinu. Mm-hmm. Ty si tu už naozaj úplne usalašená, usídlená, pretože ty tu máš aj svoju rodinu, stretla si tu v podstate svojho manžela. Nerozmýšľala si niekedy, že by si sa vrátila naspäť, keďže tie balkánske korene v sebe nezaprieš a asi ťa to aj stále ťaha týmto smerom? Viete čo, akože áno, ja som manžela spoznala tu na Slovensku, manžel je zo Srbska. Riešili sme párkrát túto otázku, že keby sme mali si vybrať, že či by sme sa niekam vrátili, kam by to bolo, čo by to bola Bosna, bolo by to Srbsko, ale proste vždy sme sa tak zhodli na tom, že proste Slovensko je štát, ktorý nám predsa len ponúka nejaké zázemie, či už čo sa týka školstva, vzdelávania, nejaké kultúry, športu. Sme tu proste veľmi spokojní, takže aj keď sme rozmýšľali nad tým, že keby prišla takáto nejaká nevyhnutnosť rozmýšľať o tom, že kam sa presťahovať, tak nie. Bez ohľadu na to, že teda ten Balkán máme veľmi radi, ale proste Slovensko nám prirástlo k srdcu. Mm-hmm. Akým jazykom sa doma rozprávate? Toto je taká zaujímavá otázka. Ja pre jednoduchosť poviem, že srbsky, ale manžel teda hovorí čisto srbsky, ja hovorím taký nejaký bosňacký mix s chorvátským. To je veľmi podobné, ale ľudia to tak ako keby odlišujú. Takže dá sa povedať, že srbsko-chorvátsky. Uh-huh. A ty, keď si sem prišla, mala si 11 rokov, ako si spomenula. Uh-huh. Ako tak prebiehala tá aklimatizácia celkovo? Možno čo ti s odstupom rokov povedali rodičia, čo bolo najťažšie, alebo naopak také najpríjemnejšie v rámci celého? Čo sa týka mňa, tak ja som taká vždy bola veľmi spoločenská, čiže ja som prišla sem a hneď som nastúpila do školy. Nevedela som naozaj ani ceknúť po slovensky. Pamätám si, vtedy mi vlastne učiteľky nahrávali na tie pásky do kazeťákov, mi čítali, neviem, dejepis a tak, čiže aby som si vôbec tú slovenčinu vypočula. Neviem, celé sa to nejak zbehlo rýchlo. Ja osobne som to vôbec nevnímala ako nejaký problém. Proste bola to nejaká výzva a robila som, čo bolo treba v tej chvíli. Takže veľmi rýchlo som sa aj tú slovenčinu naučila, veľmi rýchlo som teda aj zapadla. Proste rýchlo som sa s tým slovenským národom stotožnila. Mm-hmm. Pomáha ti tenký tvoj balkánsky temperament možno aj v tom pracovnej oblasti? Ja si myslím, že áno. Mm-hmm. Neviem, či to je teda len balkánsky temperament, alebo je to aj taká nejaká moja povaha, ale myslím si, že som veľmi temperamentná a nevidím nič ako problém. Verím, že všetko sa dá, len proste človek musí byť motivovaný a musí sa pustiť do akcie. Mm-hmm. A čomu sa teda konkrétne venuješ? Ja to teda viem, ale prezraď aj našim divákom. Ja sa venujem alebo pôsobím ako business coach a mentor pre najmä teda rodinné podniky, špecializujem sa na rodinné podniky, ale pomáham aj malým stredným podnikom alebo ľuďom, ktorí chcú len rozbehnúť svoj biznis, takže svoje nejaké skúsenosti z oblasti podnikania ponúkam či už prostredníctvom nejakých školení verejných alebo šitých na mieru, alebo priamo s tým ľudia angažujú do firiem, kde im vlastne pomáham nastavovať nejaké veci.
Inak mňa vždy zaujímalo, keď je napríklad absolvent, dajme tomu vysokej alebo strednej školy a chce sa zamerať čisto na kariéru, či je naozaj ako lepšie alebo jednoduchšie dosiahnuť ten posun v nejakej veľkej korporácii alebo sa sústrediť práve na nejaký menší rodinný podnik alebo svoj biznis, kde môžu sa tie pracovné ambície ľahšie naplniť toho človeka. Záleží na tom, že čo konkrétne je podľa mňa cieľ. Ja osobne si myslím, že každý, kto chce akože niekam sa vypracovať, že by mal určite pôsobiť istú chvíľu aj v tej korporácii, aby videl, ako to funguje, lebo väčšinou tie korporácie sú proste s tými nejakými striktnými pravidlami, procesmi. Takže tam, aby videl tú organizáciu týchto veľkých firiem. A zase v rodinných firmách, tam je to trošku iné. Tam sa veľmi prelínajú tie medziľudské vzťahy s tou prácou. Myslím, že je jednoduchšie posunúť sa ako kariérne vyššie v tom rodinnom podniku alebo v nejakej menšej firme ako v veľkých korporáciách, ale to naozaj je fakt individuálne, záleží proste od okolností. Uh-huh. Akí ľudia ťa vyhľadávajú? Sú to vyslovene nejakí treba podnikatelia, ktorí už viackrát neúspeli a teda chcú prísť na to prečo, alebo sú to práve napríklad absolventi, ktorí chcú ísť, tak povediac, na istotu tým, že ťa oslovia v začiatku hneď? Sú to teda ľudia, ktorí už majú rozbehnuté podniky, vedia, že tam je nejaký potenciál, ale možno nevedia presne definovať, že čo odkiaľ začať, akým spôsobom nejaké veci meniť. Takže sú to určite teda firmy existujúce, alebo sú to potom, nemusia to byť len absolventi, sú to ľudia, ktoré majú nejaké sny, ciele, ambície, že mať nejaké vlastné podnikanie, ale nevedia ako. Nevedia ako na to. A kde robia takí tí začínajúci podnikatelia najväčšie chyby? Začínajúci podnikatelia sa jednoducho boja pustiť do akcie. Tam sú proste nejaké ich presvedčenia a veci, ktoré ich tak blokujú, proste vykročiť a pustiť sa do toho. Čo sa týka nejakých podnikov, tak tam veľmi často u tých menších, teda stredných podnikov, veľmi často sa stretávame s nejasnou organizačnou štruktúrou a chýbajú tam nejaké jasne nastavené pravidlá fungovania, zodpovednosti, kompetencie. To sú také najčastejšie nedostatky. A ty tam napríklad bádaš rozdiely aj medzi jednotlivými národnosťami? Áno, áno, dá sa to tak povedať. Niekde sú tie rodinné vzťahy v tých spoločnostiach postavené naozaj na tej nejakej ich kultúre. Napríklad aj ten Balkán, keď si to tak zoberieme, tak proste tie rodinné vzťahy sú tak pevné, že do veľkej miery to vie aj ovplyvniť ten spôsob fungovania toho podniku. Ja keď som si o tebe čítala nejaké informácie, tak ty v takom svojom profile si napísala, že sa ustavične vzdelávaš od tých najlepších. Tak mňa by veľmi zaujímalo, že ako spoznať dobrého mentora. Či je to počtom školení, certifikátov, skúsenosťami, alebo práve nejakým portfóliom klientov, ktorým pomohol. Tak určite akože dneska je ten výber či koučov alebo mentorov naozaj veľmi veľký. Ja osobne už keď si vyberám, tak je to vždy sa snažím ako keby ísť najprv na nejaké povedzme verejné školenie, ako keby tak overiť si tú osobu. A samozrejme potom je aj dôležité mať nejaké certifikované vzdelanie. Ako dneska aj napríklad akože neudáva žiadny zákon alebo niečo, že kto sa môže vyhlásiť za kouča. Takže áno, sú tu dôležité určite skúsenosti, že ten človek pôsobil na nejakých povedzme manažerských pozíciách, keď sa bavíme o tom biznise. A samozrejme, že má aj nejaké adekvátne vzdelanie k tomu, aby proste toho kouča napríklad urobil. A čo si od teba ľudia sľubujú? Tak ľudia si väčšinou sľubujú, že proste bude to ľahké.
Ale určite tá práca s tým podnikom, ako niečo zlepšiť, ako dosiahnuť nejakú lepšiu efektivitu a posunúť ten podnik vpred, poprvé nie je to ľahké, musia sa do toho zapojiť všetci, čiže jedna je vec, keď ja niečo vypracujem, odprednášam, poviem im ako, ale proste musia sa do toho tí ľudia zapojiť. Mm-hmm. Takže to je také proste ťažké popri tým povinnostiach, ktoré majú bežný, v nejakom bežnom chode v podniku, robiť veci iné a robiť navyše. Takže to a očakávajú, že to bude veľmi rýchle. Takže to je väčšinou taký trošku dlhší proces. A koľko to tak trvá? Naozaj je to fakt individuálne. Naozaj záleží, ale dôležité, aby to bola kontinuálna práca. A môže sa stať, že behom celého toho procesu, ako ty teda nastavuješ nejaké riešenia, tak podnik sa môže dostať vyslovene do úpadku, že naozaj je také nejaké krízovej situácii, že v polovičke sa celé to skončí? Záleží naozaj, v akom stave sa ten podnik vôbec nachádza. Ty predtým si musíš teda asi teda nejako zistiť celú tú situáciu a môže napríklad nejaký hospodársky výsledok ovplyvniť tvoje rozhodnutie, že teda ani to nebudeš skúšať? V podstate áno. Overujem si vlastne klienta, že kto to je, čo to je, akú má históriu, ale ak je tam z ich strany tá chuť a tá nejaká motivácia proste pracovať na tom, tak ja sa potom veľmi ťažko zdávam, bez ohľadu na to, že v akom je stave ten podnik. Pre mňa je to vždy výzva a ja to hovorím, že to je aj takým môjim poslaním, proste tým podnikom pomáhať, takže naozaj, keď tam vidím z ich strany tú snahu, tak ani ja sa nevzdávam. Mm-hmm. Ale jedna vec je snaha a druhá vec sú peniaze. A keď tie peniaze proste chýbajú, môže tá snaha prevýšiť aj to, že tie prostriedky tam áno, nie sú? Áno, tak viete, keď je klient naozaj v nejakej, že veľmi zlej finančnej situácii, je proste zadlžený, tak tam sa oveľa ťažšie robia nejaké zlepšenia a hlavne nedá sa to tak rýchlo, ako som už spomínala. Takže veľa faktorov proste ovplyvňuje aj tú spoluprácu. Aký možno by si tak, alebo takto sa opýtam, ľudský kapitál, proste ľudia, samotní pracovníci sú na celom tom rebríčku úspešnosti podniku, na ktorom mieste? Je to taký jeden základ? Akí ľudia sa tam stretnú, ako pracujú, alebo čo je najdôležitejšie, aby teda podnik bol úspešný? Ja osobne som toho názoru, že je veľmi dôležité tí ľudia, aby si, najmä na tých vedúcich pozíciách, aby si uvedomili, aké sú ich silné stránky. Čiže aby sa sústredili na to, v čom sú oni, v čom konkrétnom sú oni dobrí. Väčšinou sa stretávam v týchto podnikoch s tým, že každý rieši všetko. A práve toto podľa mňa nie je dobré. Ja vlastne aj prostredníctvom nejakých testov si presne že zisťujeme, že aké sú silné, slabé stránky toho človeka a potom sa snažíme aj tú štruktúru organizačnú a tú spoluprácu medzi nimi, medzi sebou nastaviť tak, aby sa každý sústredil na tú časť, ktorá je dobrá. Lebo napríklad niekto je dobrý v stratégii, niekto je zase dobrý v tých víziách, plánoch, tak presne tak to postaviť, aby spoločne fungovali. Čo hovoríš o také žabomyšie vojny na pracovisku? Dá sa to vôbec odbúrať? Veľmi ťažko, podľa mňa. Myslím si, že aj nastavenie tých ľudí sa dá zmeniť. Dá sa to zmeniť tým, keď napríklad majiteľ investuje do tých ľudí. Veľmi dobré odozvy sú napríklad naozaj na školenia zamestnancov. A hlavne aj keď sú tie školenia nie len takého toho odborného charakteru, ale keď sú zamerané aj na ich osobnostný rozvoj. Takže to z tých ľudí posúva vpred a to fakt zlepšuje tú celú situáciu v tej práci. Robievaš aj spätné kontroly, že napríklad po nejakom čase, po roku, po dvoch,
rokoch sa vrátiš do tej firmy a pozrieš, skontroluješ? Snažím sa vždy udržať si nejaký kontakt s tým zákazníkom, aj keď napríklad tá spolupráca už nepokračuje, ale vždy ma to zaujíma kvôli mne, kvôli nejakým mojim informáciám, štatistickým vyhodnoteniam, že ako pokračujú, čo sa im podarilo implementovať, či sa stretli s nejakými ďalšími výzvami, čo bolo dobré. Hlavne si pýtam aj spätnú väzbu na tie moje nastavenia, na tie moje rady, ako to oni vyhodnocujú. Takže snažím sa aj po nejakom čase zistiť, že v akom je to stále. A v ktorom segmente tak najčastejšie si už poradila alebo radíš podnikateľom? Väčšinou sú to také malé, stredné podniky a hovorím, že najčastejšie začíname s tým, že definujeme jasne organizačnú štruktúru, nastavujeme teda v závislosti od tých pracovných pozícií kompetencie a zodpovednosti, aby tí ľudia presne vedeli, že za čo konkrétne sú zodpovední a čo je ich náplňou práce. A tak som skôr myslela, že čomu sa tie rodinné firmy alebo tie menšie podniky venujú, napríklad, či sú to nejaké IT spoločnosti. Tak to je naozaj rôznorodé. A ty musíš tomu segmentu, tomu nejakému poslaniu tej firmy aj rozumieť, alebo čisto by si si trúfla aj napríklad ísť do niečoho, čo mu vôbec nerozumieš. Napríklad, neviem, firma, ktorá obchoduje s ropou, alebo takéto niečo. Teraz sa z teba vykluje nejaká ropná magnátka, niečo. Tak tým, že ja som si prešla mnohými funkciami, ja som spôsobila teda spoločnosti, ktorá je výrobná a vývojová a zaoberala sa vlastne zábavným priemyslom, takže naozaj mám bohaté skúsenosti z rôznych oblastí, čiže nie je pre mňa problém väčšinou sa dostať do tej problematiky. Nemusím ja ani tak vedieť úplne, že detailne, že čo to je, akým spôsobom sa napríklad niečo vyrába, ale ten princíp výroby, fungovania, to už ako keby tak, že ovládam, viem tam tú nejakú podstatu, ako sa nejaký materiál nadväzuje na účtovníctvo. Proste ten základ viem veľmi rýchlo pochopiť. Čomu sa venuješ v súkromí? Súkromí? Ja som taký večný študent, veľmi rada získavam nové informácie, čiže knižky, rôzne teda vzdelávacie programy. Začala som si plniť svoj sen, že mám hodiny spevu. To bol taký môj nesplnený sen. No a proste tým, že vlastne mám dve deti, tak naozaj väčšinu času trávim teda s rodinou, s deťmi a s manželom. Súčasťou našej relácie je vyzradenie nejakej pikošky na seba. Vždy sa takto pýtame každého hostia, ktorý tu sedí v kresle, aby nám teda prezradil niečo, čo vie naozaj minimum ľudí, maličký okruh. Tak ak som ťa veľmi nezaskočila, tak budeme radi, keď aj ty na seba niečo nabonzuješ. Čo by sa mohla nabonzovať? No už som vlastne prezradila, že veľmi rada spievam. Môžeš aj túto strúhnuť nejaký? Nie. Televíznu premiéru možno? Hej. Ďakujem, ešte si to nechám pre seba. Nemám v podstate, neviem, nenapadá ma naozaj nič také, že to som mohla. Nemám s tým problém, ale nenapadá ma naozaj. A musíš byť ty vo svojej práci diplomat, alebo povieš proste vďaka tomu temperamentu, ktorý sebe máš, veci ako sú a nebojíš sa aj zvýšiť hlas, plesknúť do stola, byť taká rázna? No viete čo, u klientov, tak v rámci nejakého ako keby súkromného, či rozhovoru, posedenia, ako prezradím dosť aj z toho svojho balkánskeho temperamentu, ale čo sa týka práce, tak tam naozaj sa snažím byť už viac diplomatická. Tam treba veľmi aj vážiť tie slová, že ako niečo podať, najmä napríklad tým ľuďom, lebo väčšinou, keď prídem do tých firiem, že idú sa robiť nejaké zmeny, tak tí zamestnanci vôbec nie sú na to pozitívne naladení, práve že skôr je taký odpor.
Potrebujem síce aj čas, aby si získali moju dôveru, takže tam tak trošku opatrnejšie. Uh-huh. A ty s nimi absolvuješ aj nejaké team buildingové akcie a takéto? Aby si sa tak v rámci toho kolektívu možno lepšie porozhliadla? Áno, áno. Tak nie je to vyslovene, že team buildingy, ale áno. Keď je na to vhodná chvíľa, veľmi rada s tými ľuďmi, mm-hmm, aj na nejaký že obed, proste na nejaké pose, veľakrát aj zostanem ako keby po pracovnej dobe, keď už to ide do takých súkromných rozhovorov, takže snažím sa aj takýto nejaký že priateľský vzťah tam, mm-hmm, naviazať. Ešte kým sa rozlúčime, lebo ten čas sa pomaličky naplňa. A začiatok roka je vždy spojený s tým, že ľudia si dávajú mnohé predsavzatia. Mm-hmm. Funguje to tak aj vo firmách, dávajú si aj firmy asi nejaké teda predsavzatia alebo možno nejaké vízie, čo by chceli dosiahnuť v rámci roka? Myslím si, že to nie sú predsavzatia, to sú skôr také, že ciele. Mm-hmm. Dávajú si ciele, že čo by chceli, ale aj tu sa stretávame s tým, že nemajú to ako keby do detailu, mm-hmm, premyslené, nemajú tie strategické kroky, takže áno, nejaké ciele tam sú, čo je super, ale potom aj často rozoberáme to, že ako sa tým cieľom, mm-hmm, dostať. A čo by si im ty poradila takto na záver? Možno nejakých takých 5 hlavných? Tak určite je veľmi dôležité mať jasne stanovenú nejakú víziu, mm-hmm, tak aby sa nie len majitelia alebo ten vrchný manažment, vrcholový manažment s tým stotožnil, ale treba to zdieľať aj s tými zamestnancami, aby si aj tí zamestnanci našli nejakú svoju hodnotu pre naplnenie toho cieľa. Toto je veľmi dôležitá vec. Samozrejme, tie ciele sú takisto dôležité, ale presne to, aby si aj vypracovali stratégiu a aby nezabudali na tie ciele. To je asi taká najdôležitejšia moja, že čo by som chcela odkázať, že keď majú cieľ, keď majú nejakú víziu, aby z nej neupúšťali, lebo presne pod vplyvom tých dennodenných víziev, tak riešia tie operatívne veci a veľakrát zabúdajú na, mm-hmm, ten cieľ, alebo ten cieľ zostáva tam niekde a nevenujú sa mu dostatočne. Takže, mm-hmm, vždy proste, aby každý deň mysleli na ten svoj cieľ a každý deň, aby niečo, aspoň nejaký maličký krok urobili pre naplnenie toho cieľa. Mm-hmm. A predsa len mi to ešte nedá, ale na ceste k tomu úspechu je asi potrebné zažiť nejaké tie pády. Takže asi možno, že aj týmto možno nejakým posolstvom nech ľudia nezúfajú, podnikatelia, ak sa niečo nepodarí, asi to k tomu celému patrí. Presne tak. Tie pády sú, alebo nejaké neúspechy sú súčasťou toho podnikania. Treba aj z tých pádov sa treba vždy vyhodnotiť, že čo sa stalo, prečo sa stalo a ako sa tomu v budúcnosti proste vyhnúť. Super. Tak, ďakujeme veľmi pekne za návštevu a budeme sa tešiť. A ak si niekedy založím firmu, tak určite ťa oslovím. Lebo ďakujem, to zaujímavé. Krásne. Ďakujeme pekne.